kameňovomu 30-40 rokov. Ja som chcel to číslo od vás, aby ste nám povedali, aká je predpokladaná ročná ťažba. Samozrejme, to je veľmi jednoduché. Ak predpokladáte vyťažiť kameňovom za 30-40 rokov, tak je to 450 000 tón až 600 000 tón ročne. Pritom hovoríte, že nie je záujem 250 000 tón ročne. Takže od tých 40 rokov toto jazero nebude. To je jedna vec. Takže buď sa navýši, alebo sa bude ťažiť 70 rokov. Predpokladám, že sa navýši, samozrejme. A musím povedať, za iné obce okolité, nie za Lošenec, ktorý tu samozrejme trpí najviac. Či bude obchádzka, nebude obchádzka, čo bude? Okolité obce, Horné Orešany, Dolné, Časta a tak ďalej. Veľká väčšina, dovolím si povedať, ide na Bratislavu, aj pôjde. Tieto obce takisto budú trpieť a ani nevedia o to, že takéto sa niečo deje. My máme domy popraskané takisto, aj napriek tomu, že to nie je v Lošonci. Takže, a to zvyšovanie kapacity neúnosné. Takže, povedzme si, 300-350 000 je, myslím, že viacerých boli spokojní. Ďakujem. Ďakujem. Tak ako už aj odznelo, to, aká bude kapacita ťažby, závisí od trhu. V prvom rade. Aj teraz je kapacita taká, ako si vlastne žiada ten trh.